Bol som uväznený v telefónnej búdke. Momentálne navštevujem nočný kurz na miestnej vysokej škole. Vrátiť sa do svojho bytu mi trvá hodinu, ale nevadí mi kráčať sám v noci. Dáva mi to čas po vyučovaní vyčistiť si hlavu. Posledné týždne som strávil takto, v kráčaní po dlhej ceste a nikdy som nemal dôvod byť na hrane. Čo sa však stalo jedného večera, spôsobilo, že som zmenil cestu domov. Bolo to cez týždeň a ja som kráčal obvyklou ulicou, ktorá vedie do môjho bytu. Obloha bola zamračená a v diaľke som začul zvuk hromu. Ulica bola bez premávky a na dohľad nebol ani jeden človek. Na konci cesty som zabočil do ostrej zákruty. Vtedy som počul prvýkrát zvuk zvoniaceho telefónu. Na konci cesty pred staromodným starožitníctvom bol telefónny automat. Opotrebovaný. Taký. Vintage. Myslel som si, že to bolo miesto, odkiaľ zvonie nevychádzalo. Keď som sa priblížil, uvedomil som si, že zvoní telefón vo vnútri. Prečo by niekto volal na tento telefón v takú neskorú hodinu? Zvedavo som vošiel dovnútra, zavrel dvere a zdvihol telefón. Keď som zdvihol telefón k uchu, na druhom konci som začul veľmi slabé dýchanie. Potom sa linka náhle odpojila. Položil som telefón zmetený a mierne vystrašený. Myslel som, že niekto si zo mňa robí srandu. Bol som pripravený odtiaľ vypadnúť. A vtedy som ho prvýkrát uvidel. Pred obchodom so starostlivosťami bola postava. Bol ku mne chrbtom. Krčil sa. Díval sa dole na chodník. Bol veľmi chudý, s dlhými končatinami a oblečený v obnosenom bežovom obleku, ktorý bol prežratý molami. Cez dlhé, uhladené a uhľovo-čierne vlasy mal starobilý hnedý cylinder. Keď som ho uvidel, bol som okamžite nervózny, až som dostal husiu kožu. Potom som robil niečo, čo ma dodnes mrzí. Otvoril som dvere, vyklonil sa a spýtal sa muža, či je v poriadku. Ste v poriadku? Neodpovedal späť. Ostal absolútne pokojný. Po tom, čo sa zdalo ako večnosť, sa otočil veľmi pomaly. Jeho tvár bola zahalená tieňom a dívala sa priamo na mňa. Potom sa stalo niečo hrozné, čo ma doteraz desí. Klesol na všetky štyri a neprirodzenou rýchlosťou sa plazil k telefónnemu automatu. Zúrivo som zatvoril dvere, keď mlenami svojich kostrovitých rúk narazil do skla. Zatiaľ, čo som zúfal držal dvere zatvorené, tlačil tvár na sklo. Jeho oči boli mliečne biele a hľadali priamo na mňa. Ústa mal roztiahnuté do širokého úsmevu od ucha k uchu. Zuby mal obrovské. Teda, keby to boli aspoň normálne zuby, ale boli skôr ako tesáky. Jeho pokožka bola sivá a pevne vrliehala ku kostiam. Skúšal som kričať, ale nevyšiel žiadny zvuk. Samozrejme, že som nemal svoj mobilný telefón. Mojou jedinou možnosťou bolo použiť telefón v stánku. Vytočenie čísla 911 trvalo neúnosne dlho, pretože telefón mal útočný číselník. Keď som zvihol telefón k uchu, druhý koniec bol tichý. Nezaznel ani oznamovací tón. Pokúsil som sa ešte niekoľkokrát volať, no bezvýsledne. Keď som zložil telefón, moje srdce som mal až v nohaviciach. Mužov úsmev narástol a pretiahol sa mu po tvári. Keď sa mi začal smiať, stúhla mi krv. Posmieval som. Jeho smiech tlmil zvuk hromu nad hlavou. Potom začalo pršať. Keď bola ulica zahalená v tme, sotva som rozoznal siluetu človeka. Príležitostne blesk odhalil, že tam iba stál hľadel na mňa, opuchnutými, bezfarebnými očami. Čakal som tam hodiny. Keď búrka prešla, nebol tam. Bolo to, ako by vlastne nikdy neexistoval. Keď som konečne nabral odvahu utiesť, začul som zvuk, ktorý takmer spôsobil, že som vyskočil z kože. Telefón zazvonil.
Keď som ho váhavo zdvihol, triasli sa mi ruky. Keď som telefón zdvihol k uchu, na druhom konci som začul smiech. Ten istý smiech, ako predtým. Vlak duchov. Dom, v ktorom som vyrastal, bol hneď vedľa rušných železničných tratí. Z okna svojej spálne som mohol sledovať, ako okolo jazdia vlaky. Existovali tri typy vlakov, ktoré tieto trate využívali a jazdia dodnes. Boli tam dlhé drevárske nákladné vlaky, ktoré ťahali vagóny, valníky a tankery, ktoré som sa pokúsil spočítať, keď rachotili okolo. Potom to boli rýchlo sa pohybujúce priame vlaky dopravného úradu v metropolitnej oblasti alias MATA alebo DM, ako to niektorí ľudia nazývajú osobné vlaky Amtrak, ktoré by svišťali okolo, smerujúce na hlavnú stanicu v samom srdci mesta. Teraz, keď väčšina ľudí vidí vlaky, vidia iba veľké stroje, ktoré kotuľajú ocelové pásky. Ale ja som vlaky vnímal ako symboly slobody a východisko zo všedného sveta. Kedykoľvek, keď som uvidel vlak, predstavil som si všetky miesta, z ktorých chodil a prichádzal. Moja najobľúbenejšia hračka bola, samozrejme, Mašinka Tomáš. Mal som všetky postavy. Tomasa, Percyho, Gordona, Jamesa, Tobyho, Daisy, proste všetky. Keď som mal 10 rokov, starí rodičia mi na rodininy kúpili vlakovú súpravu Lionel. Pre mňa to bol najlepší darček vôbec. Skladal sa z párneho stroja a 4 vozňov. Do komína ste dokonca dostali malú fľašu a kvapkadlo, ktoré ste vložili a ktorá umožňovala dym z motora. Strávil som hodiny sledovaním tohto vláčika, ktorý obiehal v ovály, tváriac sa, že je to skutočné, a že som lokomotívu riadil lesmi, prechádzal po poliach, cez hory a okolo malých miest. Nakoniec som si rozvinul ďalšie záujmy, konkrétne dievčatá, ale stále som nestratil záujem o vlaky. Keď som bol starší, uchádzal som sa o miesto inžinierského stážistu v MATA a dostal som ho. Pre mňa to bol splnený sen. Po absolvovaní požadovaných kurzov a skúšok v učebni som sa čoskoro ocitol v kabine elegantných naftových rušňov, ktoré ťahajú prímeské vozne. Program školenia bol teraz nastavený tak, že vás niekoľko mesiacov bude jazdiť na rôznych tratiach systému s bežným inžinierom. Budem na jednej linke niekoľko týždňov a potom ma zaradia na inú linku, aby som sa oznámil s rôznymi trasami. M má 8 tras, všetky sú očíslované. Hlavná linka je linka 1 a všetky odbočné linky sú linka 2, linka 3 a tak ďalej. Začal som na linke 7, prvých pár týždňov pred tým, ako som sa presunul na linku 8. Teraz je linka 8 alebo linka Clavert Line, ako sa aj niekedy hovorí, jednou z najdlhších odbočiek v systéme. Druhá iba za linkou 2, aka Milesport Line. Prvýkrát, keď som išiel na linke 8, bol som s veteránskym inžinierom menom Hank. Teraz bol Hank v spoločnosti od začiatku. Keď sa stará železnice rozhodli, že chcú službu prímeskej dopravy, ktorá prišla o peniaze a odovzdali všetky svoje lokomotívy zo výpara spoločnosti MATA. Mali sme službu nočnej sovy, ktorá začína o 19.00 a končí o 5.00 ráno. Vyzdvihli sme prvých cestujúcich na hlavnej stanici a čoskoro sme boli na ceste do Clavertonu. Keď sme išli dole traťou, Hank sa otočil ku mne a povedal: "Je niečo, čo by som mal vedieť, ak budeš pracovať túto železnicu. Zvlášť, ak sa rozhodnú umiestniť ťa sem na linku 8, ako náhle to spravia oficiálne rušným vodičom." Pozrel som sa na neho a povedal: "Aha, a čo je to?" Hank sa zastavil, aby zatrubil na prechod a potom povedal: "Na tejto linke straší." Odpovedal som: "Straší? Ako to myslíš? Straší?" Hank sa na mňa pozrel a povedal: "Vraj to začalo kliatbou. Na konci 19. storočia, keď trať budovalo, jedna zo starých železničných spoločností postavila spoločnosť trať cez okraj starej farmy, ktorá patrila mužovi menom Ezra Gray. Bez jeho súhlasu Ezra požadovala, aby železnica odstranila kľaj z jeho pozemku a dala ich niekam inom. Ale železnica to odmietla, pretože to stalo príliš veľa času a peňazí. Pán Gray sa síce pokúsil žalovať železnicu, ale neúspel. Vieš, železnice boli v tých časoch dosť silné a železnica mala vo vrecku veľa politikov a sudcov. Aby toho nebolo málo, Ezra musel nielen zaplatiť sudcentrovi,
ale aj železnici za všetky peniaze, ktoré vynaložili na súdne konanie. To Ezrus bankrotovalo a bol vnútený farmu predať, okrem teda menšej plochy pôdy, na ktoré boli vybudované kodaje. A Ezra prisahal, že dostane svoj majetok späť, tak či onak. Keď sa neskôr trať otvorila, Ezra stal na kodajach pred prvým vlakom. Inžinier sa pokusil zastaviť včas, ale Ezra bol aj tak zasiahnutý. Pred smrťou Ezra preklial Linku s tým, že to prinesie iba nešťastie a smrť a smútok. Odtedy sa na týchto tratiach stalo veľa nehôd a nešťastí a mnoho ľudí prišlo o život. Predpokladá sa, že niektorí z tých, ktorí zomreli, prenasledujú rôzne miesta a že niekoľko vlakov, ktoré sa v priebehu rokov zrútili, sa vráti ako vlaky duchov, ktoré stále jazdia pozdĺž týchto koleníc, na ktorých sme teraz. Pozrel som sa na Hanka, keď zatrúkne na ďalší prechod. Videl si na tejto linke nejakých duchov? Opýtal som sa. Veda. Videl som všetko od bezhlavých prípravcov cez fantomové svetlá až po vlaky duchov. Spočiatku som mu neveril, ale nič som nepovedal. Nakoniec sme na trati prišli k zákrutí a keď sme z nej vyšli, uvidel som niečo, z čoho mi zamrzla krv. To, čo sa blížilo, bol svetlom druhého vlaku. Hank, preboha, človeče, zabrzdi! Zakričal som. Čo nevidíš, že nám ide do cesty druhý vlak? Hank odpovedal. Áno, vidím to. Neboj sa, budeme v poriadku. Pozrel som sa na Henka a zakričal. Zbláznil si sa? Zabiješ nás! Hank iba ukázal priamo pred seba a povedal. Nie, toho sa neboj. Dobre sa pozri na ten vlak. Urobil som to a videl som, že nielen, že prichádzajúci vlak má tvar jedného z dízlov staršieho typu, ako vidíte na fotografiách, filmoch a televíznych programoch z 50. a 60. rokov, ale vyzeral ako bol priehľadný tieň so svetlometou a osvetlenými oknami kamíny. Čo? Začal som hovoriť, ale potom na nás narazil ten tieňový vlak. No teda, nenarazil. Skôr cez nás prešiel. Celá naša kabína bola obklopená tieňmi a pruhmi svetla, keď teda prechádzal vlak, ktorý vyzeral ako osobný vlak. A prísahám, že som videl bladé postavy ľudí sediacich na sedadlách. Čo skoro to bolo preč a kabína nášho vlaku sa vrátila do normálu. Čo to do pekla bolo? Zvolal som. Hank sa otočil ku mne a povedal. To bol ten vlak duchov, o ktorom som hovoril. No, a aký je príbeh s tým vlakom duchov teda? Opýtal som sa. Hank si povzdychol a povedal. No už, všetko sa stalo krátko po založení Mata a prevzatí trate prímestskej železnice. Večerne prichádzajúci vlak práve zdolával dlhú cestu, na ktorej práve jazdíme. Keď stratil kontrolu a rútil sa dole kopcom pred tým, ako sa zrútil, sa zasekol dole v kruhu a prevrátil sa. Všetci, ktorí boli v tom vlaku, boli zabití a príčinu vraku mali na svedomí starnúce zariadenia, ktoré vtedy používala Mata. Hej, no, až na pár výnimiek bolo to, že väčšina motorov, ktoré Mata dostala zo starých železníc, mala 25 až 30 rokov a asi 35 použitých vozňov bolo ešte starších. Krátko na to sa duch tohto vlaku začal objavať po zloch tohto úseku trate a stal sa jedným z niekoľkých prízračných vlakov, ktoré strašia túto trať. Pozrel som sa na neho a potom von predným oknom vlaku. A čo ľudia tam vzadu, vo vozňoch? Myslíš, že videli to, čo sme videli my? Opýtal som sa. Hank iba pokrčil plecami a povedal. Pravdepodobne, ale som si istý, že väčšina z nich je zvyknutá, takže by som si príliš nerobil starosti. Náš vlak vedúci sa pravdepodobne teraz o to stará. Pokračovali sme ďalej do Clavertonu a dorazili sme na čas. Celú noc sme cestovali tam a späť a niekoľkokrát som videl niektoré strašidelné veci, o ktorých mi hovoril Hank. Uľavilo sa mi, keď sme sa konečne zastavili v DP, nechali sme vozne na jednej z bočných kodají a zaviedli rušen do roundhouse-u. Nasledujúce noci však boli peklom. Každú nočnú jazdu som mal aspoň pár strašidelných stretnutí pozdĺž linky 8, všetky s Hankom, ktorý by pokrčil plecami, ako by neboli nič. Myslím si však, že po takmer 40 rokoch už žiaden z duchov neobťažoval. Po niekoľkých dňoch som dostal denné jazdy, čo mi bolo úľavou a nemusel som sa báť, že znova uvidím vlaky duchov alebo bezhlavých výpravcov. Nakoniec som sa stal pravidelným rušňovodičom a bol som uvedený na hlavnú trať. Som dosť spokojný, ale ak sa niekedy tí z hora pre DM rozhodnú dať ma na službu na linku 8, na službu nočnej sovy, končím.
Čaute, čaute. Ďakujem za pozornosť, ak ste to počúvali až sem. A môžete dať like alebo aj odber, ak sa vám páčia moje creepypasty. A spodujem sa, že ich dávam takto neskoro, ale robím momentálne online kurz Photoshopu, takže ako si som sa pozabudol. A chcel som povedať, že to, čo práve počúvate, je nová skladba od Miu. Volá sa Bloodlust. A to poručujem vypočuť a je vlastne inšpirovaná novým Resident Evil 8 Village. Zatiaľ sa majte a dobrú noc.